Inga Lindstrémová, Tajomstvo z minulosti. Len pokojne, pokojne. Brr. Dobrý. Brr. To je ono. To je ono. Poď. Poď sem. Brr. Ho. Poď sem. Pokojne. Neboj sa. Poď. Je to modré a má to dve nohy. Čo to je? Značka. Mama, správaš sa, ako by som mal 5 rokov. Ale cvála. Aj ty to môžeš skúsiť, nielen sedieť pri počítači. Myslím, že aj bez toho budeme mať čo robiť. A Starky už má Wi-Fi? Starky nemá ani počítač. Super. Gaspar, poď sem. Gaspar, poď sem. Sem. Gaspar, ja viem, že to dokážeš. Nenechaj ma v štychu. Gaspar, sem. Sem. Gaspar, poď sem. Sem. Máš šťastie, Gaspar. Ale zajtra budeš mať doučovanie. Ahoj, ocko, čo ti chcel Gaspar zase utiecť? Nie, cvičím ho. Ahoj, Eva. Stavil som sa s Bjornom. Ahoj, Sven. Ahoj. Tak čo, chlapče? Školský rok sa už skončil? No, aké bolo vysvedčenie? Nie, že mi ho budeš tajiť ako mama. A o čo ste sa vlastne stavili? V slabej chvíli som povedal, že Kaspar je rovnako učenlivý ako Bjornov pes, takže Dolly a Kaspar budú súťažiť, kto z nich je poslušnejší. Ďalšia z tých nezmyselných stávok medzi lekárom a veterinárom. Kedy s Bjornom konečne dospejete? Na dospievanie nie je nič zaujímavé. Odkladaj to, ako dlho to pôjde, Nils. A čo je v stávke? Kartón vodky? Moja česť. Mal by si vedieť, že Nils sa vyhodili zo školy. Nabúral sa matematikárovi do počítača a rozposlal všetkým spolužiakom správne odpovede na písomku. Áno, ale vyplávalo to na povrch len preto, že tí blbci to všetci napísali na jedno. Iná škola mu bude možno viac vyhovovať. Isté. Jablko nepadá ďaleko od stromu. Aký jablko a strom? Som adoptovaný. Zabudol si? Vážne chceš Kaspara naučiť aportovať, sadnúť si a podať lapku? Samozrejme. Nepoznám psa, ktorý by bol múdrejší. Miláčik, seď, ja to spravím. Vítajte doma. Ahojte, babi. Ahojte. Celý deň som vyzerala, kedy prídete. Ahoj, Pia. Matilda, vyzeráš úžasne. Veď aj ty. Pia sa od Vianoc zmenila však. Ahoj. Ahoj, Sven. Ahoj, Nils. Priniesli sme niečo sladké. To vyzerá úžasne. Oslavujeme niečo? Návrat našich obľúbených Štokholmčanov. Matilda konečne nabrala odvahu a otvorila si cateringovú firmu. Ten krém som robila ja. A polevu presne tiež. Presne tak. V skutočnosti jej kuchyni šéfuje Pia. Blahoželám. Ďakujem, Karl. Neuveriteľné. A aké zmeny sa tu dejú, keď ešte aj z Kaspara bude pes. Život v meste je oproti tomu nudný. Nils, nejdeš sa so mnou okúpať? Nemôžem. Prepáč, musím nastaviť Starkému Wi-Fi. Wi-Fi? Áno.
Wi-Fi, veď vieš, mal si si ho predsa objednať. Choď, Nils, vždy ste sa spiel kúpali. Ale nie, nechaj ho, keď sa mi chce namontovať do Wi-Fi. Sven, Wi-Fi je bezdrôtové pripojenie na internet. Ale to mi je jasné. To bude tá škatuľa, ktorá mi prišla minulý týždeň. Nils, počítač máš zakázaný, zabudol si. Karl, sú to moje prvé kroky v digitálnom svete. Aj starého pána naučíš novým kúskom. To ma mrzí. Ste zranená? Nie, ďakujem, nič sa nestalo. Len som s tým nepočítala. Ani ja som vás tu nečakala. Ste určite v poriadku? Tak nebudem rušiť. Dovidenia. A čo vy dvaja s Karlom? Super. Najradšej by som ho bola roztrhala, keď som to počula. Nie, Karo sa snaží. A je s tou Lotte ešte v kontakte? O, Lotte. Karl tvrdí, že ju už pol druhá roka nevidel a ja mu verím. No tak, nemusíš sa báť, máme sa fakt dobre. Ale Matilda, vieš, ako sa teším, že si sa konečne odhodlala založiť firmu. Bože, a hneď v stredu mám prvú veľkú zákazku. Ale žiadnych zamestnancov. Máš mňa? Pomôžem ti. To by si urobila? Jasné. To by bolo super, bude to náročný deň. Hertfordova stajňa bude predávať prvé žrebce z chovu. Ale budem len pomocná sila. A obsluha? Ale bez záruky. To nevadí. Nils, prečo chce mať starký počítač práve tu? Lebo je to ideálna pracovňa. A keď sa Starký bude nudiť, môže si niečo zahrať. Na tom sme sa nedohodli. Je tu strašná nuda, umriem, nemám tu kamarátov. Viete, čo mi napadlo? Ráno si spravíme na pláži piknik. Veď to robíme každý rok. Áno, presne, a hovorí sa tomu tradícia. No a? Viete čo? Sme na plánu. Pôjdeme na kone. Kristiansson, rezervoval som si jazdeckú hodinu. Áno, viem. Chcete sa hrať na koubojov a indiánov? Nie, ale keby sme si mohli zajazdiť na koni, to by bolo skvelé. Ani ty sa nechceš hrať na koubojov a indiánov? Nie, ja som sem nechcel ísť. Veď ani nevyzeráš ako kouboj. A už vôbec nie ako indián. O, ahoj. Škoda, že som zjedol všetky keksy a vypil džús, bo by som sa s vami podelil. Ale len s tebou. To je od teba milé. Ty si Robi? Áno. Pamätáš sa na mňa? Ja som Eva. A toto je Káro, môj manžel, a Nils, môj syn. Nesmieš ľudí vyplašiť skôr, ako vysadnú na koňa. Dobrý deň, Hertford. Dobrý deň. Vidíš, ako sa jej lesknú vlasy? Sú krajšie ako konská hriva. Však je pekná, Per. Dobre, choď pripraviť koň. Prepáčte. Často ľudí privádza do rozpakov. Nemusíte sa ospravedlňovať. A pozor, lebo bude váš najväčší obdivovateľ. Proti obdivovateľovi nemám žiadne námietky. Dvakrát nehovorte. Vie byť poriadne tvrdohlavý. To sú synovia pána Hertforda. Ty ich poznáš? Robi bol vtedy malý a prebýval na internáte v Štokholme. Dúfam, že okrem toho blbečka majú aj iného inštruktora. Karol! Čo? Prestaň. V okolí nenájdete nikoho, kto rozumie koňom lepšie ako ten blbeček. Mimochodom môj brat. Pochopili sme sa. Tak, toto je princ.
Je to jediný kôň, na ktorom môžeš jazdiť, lebo si príliš ťažký. Áno, budem musieť obmedziť pracovné obedy. Ale to vôbec nie je problém, lebo princ má takú ohromnú silu, že uniesie aj nášho pána starostu. A ten má najväčšie brúšisko v celej dedine. To stačí, Robi. Prosím. Idete? Áno. Dobre, vy si zobriete princa. A pre mladého muža sme nachystali kométu. Nie, ja si na koňa nesadnem. Prišli sme sem kvôli tebe. No a nesadnem si na koňa, aby som vyzeral ako nejaký pako. A čo vy? Vy sa tiež bojíte, že si urobíte hanbu? Nie, radšej nie. Nechcem prísť o fanklub. Nemáte sa čoho báť. Ľudia z mesta sa boja koní. To sme si už všimli, Per. Aj keď na to nevyzerá, moja manželka je dievča z vidieka. Pochádza odtiaľto. Karl, choď si zajazdiť a ja ostanem s Nilsom. Buď opatrný. Tak poďme, začneme. Už ste jazdili. Nemusíš jazdiť. Človek by si nikdy nemal vysadnúť na koňa, pokiaľ má nejaké pochybnosti. Odkedy sa tak vyznáš v koňoch? Chceš sa radšej porozprávať o škole? Nie. Ale vieš, že nabúrať sa niekomu do počítača je trestný čin. Buď rád, že máš len 13 a škola na teba nepodala trestné oznámenie. Prestan sa konečne hrať na policajtku. Počkaj, počkaj. Raz, dva, tri. Prepáč, otec, to je fakt trápne. Vidíte, už sme. Poďme, kométa! Nebojíš sa, že ti Dolly zdúbka, keď uvidí pred sebou stať Kaspara v jeho plnej psej paráde? Dolly je síce staršia, ale je to pes, ako sa patrí. Pozor, aby sa neurazila, lebo ona si myslí, že je človek. Šach! Mat! Vydržíš to? Áno. Boli to veľmi. To bol podraz. Karl, čo sa ti stalo? Spadol z koňa. Môžem ti dať injekciu proti bolesti, hneď sa ti uľaví. Nie, nie, ďakujem, doktor Zhôr. Eva, počul som, že si bola u Hertfordovcov v Žrebčinci. To mi je ale prekvapenie. No a? Karl si chcel zajazdiť. Eva. A ako sa má náš Jack Sparrow? Začínaš byť senilný, kamarát. Podľa teba vyzerá ako pirát. Posledných 10 rokov ním bol. 7,5. Ale časy sa menia, nič nie je také ako voľakedy, ani ty nie staj. Ale, toho chlapca poznám od narodenia. Teda, pamätám si ho ako bábetko. Nils! Sme starí kámoši, však? Eva! Anna! Rada ťa vidím. Čo je s tebou, dieťa? Veď si zase schudla. Nechýba ti nič? Alebo máte v Štokholme od Vianoc potraviny len na prídel? Už sa zasa hádate. Ako ti to napadlo? Vôňa tvojho parfúmu ťa predbehá. Čo to máš? Á, vytlačila som to pár článkov o výnimočných prasiatkách. Napríklad Beethoven. Zavetril zatúlaného horolesa a zachránil mu život. Zaviazala si sa, že budeš nestranná. Prosím ťa, ber to ako malé povzbudenie pre outsiderov. Kaspar predsa nemá šancu. Čo to hovoríš? Kaspar je učenlivý. Snívaj ďalej, Sven. Už som zarezervoval stôl. Vlastne celú reštauráciu. Len pre Annu a mňa. Ten, koho zviera zvíťazí v dueli medzi Dolly a Kasparom, ma smie pozvať na obed. Presne. Pamätáš sa, ako mama volala tento kopec? Slnečný kopec, sobý kopec. Nie, kopec smiechu. Áno, všetkému dávala meno, každému stromu, kríku, kameňu, ako zvieratkám. A keď mala pocit, že som sa cez deň málo smiala, zobrala ma sem na prechádzku a šteklila ma. Eva, ako je to s Karlom? Karl je skvelý, prevzal za mňa jeden prípad, aby som sa mohla venovať Nilsovi. Je na teba dobrý? Otec, je to v poriadku.
Tiež by som sa nemusel všetko dozvedať od Matildy Busfunkovej. Čo to má byť? Budú rúbať les. Kto by to robil? Hertfordov žrebčinec, Per. Nemôže predsa len tak zlikvidovať mamin les. Čo už, je to jeho pozemok. A nikto sa neozve? Nie. A čo máme robiť? Musím niečo vymyslieť, aby som les zachránila. Miláčik, si na dovolenke s rodinou. Ak chceš pracovať, vrátim ti prípad Lindekvistovcov a môžeš ísť do Štokholmu. Nie. Už to nebudeme meniť. Lindekvistovi som už povedala, že prípad berieš ty. Buď opatrný. Ja to zariadím. Majú 75 rokov a ešte neboli na Povedal súde. Som, že to zariadím do čerta. A už vieš, kto bude sedieť na mieste prokurátora? Matulová. Drakulová? Matulová. Aha, Hilde Matulová, ale Drakulová sa jej hodí viac. Vrátiš, spravíme ti narodeninovú oslavu, dobre? Budem sa tešiť. Ahoj, synak. No, máš tu nejaký flak? A buď dobrý, áno? Ty tiež, ahojte. Dávaj si pozor. Jasné. Poď, Nils. Počkaj ešte. Keď ťa takéhoto uvidia kravy, prestane sa im tvoriť mlieko. A keď uvidia teba, tak navždy... Dobré ráno, Sven. Ahoj, Nils. Lars je v kravíne. Držte mi palce, dnes ma čaká prvá veľká akcia. Tvojim dobrotám nikto neodolá, aj Kaspar si pochvaľuje. Len pokoj. Keď to ani tento raz nevyjde, budeme sa s ňou musieť rozlúčiť. A to ju len tak zabijú, lebo nemôže mať teliatka? Nemôžem si ju tu dovoliť držať. Ahoj, Sven. Ahoj, Nils. Ahoj. Prosím, organizujem výlet na koňoch po Belmanovom chodníku. Na koňoch? Je to pre skúsených jazdcov. Budeme tam aj nocovať, ako praví kouboji. Super. Dúfam, že tento raz sa už otelí. Ideš sa so mnou kúpať? Alebo tu chceš ostať medzi teliatkami? Prepáč, Pia, ale Nils mi musí dnes pomáhať. Dobre, tak ja pôjdem. Možno inokedy. Nemôžeme dopustiť, aby náš les len tak vyrúbal. Prečo si kvôli tomu kúsku lesa robíš takú ťažkú hlavu? Vo Švédsku rastie v lesoch veľa ohrozených druhov rastlín. A ten náš les určite nie je výnimkou. Ohrozené druhy rastlín? Si istá? Povedzme to takto. Ak mám pravdu a ty o tom vieš, dopúšťaš sa trestného činu. Eva, lesy pokrývajú 2/3 Švédska. Pozri sa, aký je tento malý. A pozemok patrí Hertfordovi. Mohol by si ho prosím informovať, že si najmeš právnika? Obec si nemôže dovoliť drahých právnikov. Máte mňa.
Gratis. To má byť nový šampión? Ešte sa uvidí. Už ma nenapínaj a hovor. Vyzerá nádejne. Výborné. Takže budeme hľadať kupca. Ahojte. Ahoj. Ahoj, Nils. Čo? Idem pomôcť Matilde. Dozrieš na Nilsa, otec? Jasné. Koho, otec? To je moja dcéra. Čože? Ty si Eva Morgensonová? Naše zázračné dieťa na koni. Moja mama na koni? Asi mi niečo ušlo, nie? To bolo už dávno. Majte sa. Pamätaj si, chlapče. Aj vlastná matka ťa vie prekvapiť a niekedy je dcéra. Prečo si mi hneď nepovedal, že je to tvoja dcéra? A neponáhľal si sa niekam? Nils mi pomôže pripraviť šampióna na jeho prvé verejné vystúpenie. Ide hladko. Áno, super. Pomôžem ti. A chutí to výborne. Ale musíte sa rozhodnúť. Budem. Čo chceš? To je puberta. Každý si ňou prejde. Čo ti hovorí šiestý zmysel? Môj šiestý zmysel hovorí pevne držať a nepustiť. Eva, vieš, možno nadišiel moment, keď musíš bohužiaľ z lode vystúpiť. A už len z brehu sledovať, ako sa sám plaví preč. Matilda, opísala si to tak gíčovo. Áno, som sentimentálna, ale daj na moju radu. Oslava! Super! A jedlo! Ja milujem oslavy! Je to narodení nová oslava? V podstate áno, oslava žriebetka. Podľa mňa by mali ľudia oslavovať aj pohreby ešte predtým, než zomrú. Lebo len tak sa môžu zabaviť so všetkými hostami, je tak? To je naozaj dobrý nápad. Môj otec nebol na svojom pohrebe a bolo to dosť smutné. Ocko mi veľmi chýba. Chápem, bol to skvelý človek. Poznala si ho? Upokoj sa. Toto je iná oslava. Hovorili sme o tom, pamätáš sa? Toto je iná oslava. Áno. Hudba! Rýchlejšie! Môže niekto toho idiota vyhodiť? To je môj brat. Preboha, to je trapas. No, to nie je prvý raz, čo moja dcéra prekazí Hertfordovcom dobrý obchod. Keď sme to prežili pred 20 rokmi, tak to prežijeme aj teraz. A ďakujem za ten tanec s Robim. Lepšie si to nemohla ani vymyslieť. Bolo to... Trápne, ja viem. Mega trápne. Čo ti to napadlo? Nie, bola úžasná, naozaj. Per, za ako dlho viete naučiť človeka jazdiť na koni? Záleží na tom, kto by to bol. Ja. Ty? A už sa nebojíš, že by si vyzeral ako Pako? Áno, viem. Tak koľko by to trvalo? Niekto sa to nikdy nenaučí. Nils, nemusíš to robiť. Ale ja chcem. Dokedy to potrebuješ? Do ďalšieho týždňa. Ak ťa to niekto za taký krátky čas naučí, tak jedine robí. A kedy môžem začať? Robi! To je ono. Nechaj pokoj. Kôň vycíti. Neboj sa, je v najlepších rukách. Viem. Opatrne. Robi má ku koňom fantastický vzťah.
Má teóriu, že človek si musí vypýtať od koňa najprv povolenie. To je krásne. Áno. Robí je ako dieťa. Už 14 rokov je taký od autonehody. Počula som o tom. Vyše roka bol v kóme. Je zázrak, že sa vôbec prebral. Museli ste si riadne vytrpieť. Skús to. Vysadni. Áno, super, ide ti to. A teraz sa... Len raz som ťa videl v sedle. Práve som sa vrátil domov z internátu. Preletela si ponad polia. Tvoj otec mal pravdu. Bola si veľký talent. Povedz, aké máš plány s tým pozemkom, keď vyrúbeš les? Ako si na to prišla? Obchodný dom, kasíno, zábavný park, lesný park. Nie, vážne. Potrebujem miesto, aby som rozšíril chov. Ak nič nevymyslím, môžeme o všetko prísť. Toto je miesto, ktoré sme od detstva milovali. Robí aj ja. Ale ja som počula, že žiješ v Londýne. Čo, ty všetko nevieš? Áno. Rozhodli sme sa so Sarou, mojou bývalou ženou, že sa po otcovej smrti vrátime. Kvôli Robimu a zvieratám. Super, má ťa rada. Však? Je tak? Áno? Cool. Nils, poď aj ty do vody. A? Kedy sa s Perom znovu uvidíte? Prečo to z tvojich úst znie tak dvojzmyselne? Lebo som videla, ako sa na teba pozeral, keď si tancovala s Robím. Všetci zízali a Nils sa išiel od hanby prepadnúť. Hanba bola určite to posledné, na čo Per myslel. Matilda, s Karlom sa snažíme, aby sme zachránili naše manželstvo. Aha. A čo sex? Aj o ten sa len snažíte? No počkaj. Nils, poď sa okúpať. Tuším, sme si s nimi vymenili roli, však? Áno, my sme deti a oni sú nudní rodičia. Karl je ešte na súde? To je zvláštne. To nevadí, zavolám mu neskôr na mobil. Emily, mohla by si mi vytlačiť oficiálny zoznam chránených druhov rastlín a zvierat Švédska? Karl mi ho donesie. Ďakujem. Eskusatima. A česta ešte drumuls pre piata mare. A česta ešte drumuls pre piata mare. Eskusatima. A česta ešte drumuls pre piata mare. A česta ešte drumuls pre piata mare. Keď Kosta rošil. Keď Kosta rošil. Keď máš slúchadlá, tak veľmi kričíš. Ha? Keď máš slúchadlá, hovoríš veľmi nahlas. Čo robíš? Učím sa po rumunsky. A latinčina by sa ti nepáčila. Na čo? Nechcem byť pápežom. Keď je tak, kašli na latinčinu. Na druhej strane tie dlhé rúcha by ti pristali. Chcem ísť do Rumunska. A kedy tam chceš ísť? Keď sa trochu naučím jazyk. Noi romani avem un mar simt al omurli. Ani toto nebolo po latinsky. Znamená to, my Rumuni máme zmysel pre humor. My Rumuni? Možno preto som iný ako ostatní a stále lietam v problémoch. Ach, Nils. Poznám veľa ľudí, ktorí lietajú v problémoch a nie sú to Rumuni. Niektorí z nich sú dokonca z tohto kraja. Aj tak by som chcel navštíviť krajinu, v ktorej mám korene. Chápeš? Čo je, Zlatko?
Počuj, myslím, že som ti našla perfektnú školu. Aj tak ma nemôžeš zapísať bez môjho súhlasu. Prepáč, jasné, že môžem. Som predsa tvoja matka. No a? Je to môj život. Áno, asi na dobrej ceste si ho pokaziť. Koho mi to pripomína? Ja som dverami netrieskala. Keď si odišla študovať, mal som tu mesiac murárov, ktorí opravovali opadanú omietku v celom dome. Chce ísť do Rumunska, vieš o tom? Čo? A to odkedy? Už sa učí aj po rumunsky. Mala by si mu povedať pravdu. Vie všetko, čo potrebuje. Chlapec je v puberte. Čoraz viac ho bude zaujímať jeho pôvod. Á, vážne? Tuším, že každý druhý je tu expert na pubertu. Prežil som tú tvoju. Za to si zaslúži minimálne doktorát. Ale vážne, mala by si mu umožniť kontakt s jeho biologickými rodičmi. O tom sme doteraz nehovorili. Je na čase začať. Spomínaš na staré časy? Na čo sú ti tieto staré záznamy? Bola to dôležitá časť aj môjho života. Rád si na to spomínam. Hľadám mamine poznámky o rastlinách v našom lese. Dúfam, že nebudeš nútiť Nilsa, aby sa naučil ich názvy naspamäť. Prečo tu máš dokumenty o Nilsovej adopcii? Ani neviem. Bolo to už dávno. Nespomínam si, že by som ti niekedy dala kópie. Čo je na tom? Teraz aspoň vieš, že sa tu nestracia. Človek nikdy nevie, kedy sa mu to znova zíde. Nehľa si to. Áno. Kaspar, pozri, pozri. Kaspar, no, pozri sa. Ahoj, otec. Snáď nemusíš ísť aj ty do Štokholmu. Nie, idem do Žrebčína, skrižiť Perovi jeho smelé plány. Chudák Per, netuší, čo ho čaká. Kaspar, prinesieš mi paličku? Eva, aportovanie je pre neho vysoká škola, sme len na začiatku. A prečo Ane nekúpiš radšej kyticu alebo parfum? Musí to byť niečo výnimočné. Anna stále myslí na svojho manžela. Ktorý je 5 rokov po smrti. Tvoja mama je mŕtva 22 rokov a doteraz som sa s tým nevyrovnal. Ale život musí ísť ďalej. Kaspar, prinies. Vidíš, ide to? Per? Per! Pekná fotka. Áno, Golden Gate bol krásny kôň. Netušila som, že ju tu ešte uvidím. Po otcovej smrti sa tu veľa nezmenilo. Vždy si prial mať dceru, ako si ty. Nejaké problémy s robím alebo s jazdením? Rozumejú si skvelo, ako by sa poznali odjak živa. Super. Prepáč, ale mám stretnutie. Starosta si najal nejakého obávaného právnika zo Štokholmu, ktorý mi má vyhovoriť výrub lesa. Už tu mal dávno byť. Obávam sa, že už tu je. Ja som totiž ten právnik. Dobre, prosím, posaďte sa, pani advokátka. Môžem vám niečo ponúknuť?
Podľa mojich informácií sa v lese vyskytujú rastliny, ktoré sú chránené zákonom. A na to si ako prišla? Moja mama sa vždy zaujímala o rastliny a všetky v lese starostlivo zdokumentovala. Rozumiem. Môj otec žiaľ nebol rodený obchodník, takže ak chcem, aby žrebčenec prežil, musím niečo podniknúť. Isté, ale keď vyrúbeš les, je dosť možné, že pokuta, ktorú zaplatíš, spôsobí tvojmu žrebčincu ďalšie finančné škody. Preto ti odporúčam, aby si s výrubom ešte počkal. Dobre. Keď sa ti podarí prehovoriť banku, aby mi nesiahla na majetok, keď prestanem splácať otcové pôžičky? Nie, vážne, Eva, pozri. Tu som doma. Neviem si predstaviť život bez koní. A ja si neviem predstaviť život bez lesa. Veď žiješ v Štokholme. Prepáč, musím ísť do stajne. Ale mám jeden návrh. Stretneme sa večer u Mika. A ešte raz to preberieme pri dobrej večeri. Dobre. Neutrálna pôda znie fajn. Teším sa. Uvidíme sa večer. Do redakcie sa ozvala jedna zo sestričiek, ktorá pracuje v sirotinci v hlavnom meste Rumunska. Na miesto sme vyslali našu reportérku, ktorá zmapovala situáciu. Napriek tomu, že v hlavnom meste sú podmienky oveľa lepšie ako v ostatných sirotincoch v Rumunsku, zamestnanci nechcú viac mlčať. Hovoria o nedostatku teplej vody, liekov či stravy. V jednom takom zariadení našiel náš štáb dvojročné deti v posteliach s mrežami. Všade som ťa hľadala. Myslel som, že tu budem sám. Poď do vody. Je fajn, teplá. Tak poď. Poď sa kúpať. No tak. No dobre. Kaspar. Daj packu. Kaspar, sadni. Musíš sa sústrediť. Ideš na stretnutie kvôli lesu, alebo ho pre stromy nevidíš? Mal si pravdu, Nils, to musí vedieť. Pozeral v telke dokument o rumunských sirotincoch. Ale nečakaj, že sa ti hodí okolo krku. Áno, s tým počítam. Eva, tak je to správne. Pozri, koľko je tu čučoriedok. Mama ma sem často vodila, ukazovala mi rastliny, zvieratá a keď som bola smutná, vždy ma rozveselila. Smutný nie som a zvieratá tu žiadne nevidím. Aspoň ich ochutnaj. Povedali sme ti, že pochádzaš z Rumunska. Čo ti Starký hovoril? Tvoja mama bola Rumunka, to je pravda. Ale narodil si sa tu. Tu? V pôrodnici v Smogene. A prečo mi to hovoríš až teraz? Nechceli sme, aby si za každým, keď si tu na prázdninách, premýšľal, že tu stretneš biologických rodičov. Poznala si ich? Nie, ale môžeme ich vyhľadať. Celý život ste ma klamali. A pritom si ma učila, aké je dôležité hovoriť pravdu. Nils? Nils?
Keď musíš, tak musíš. Ahoj. Ty si sa už vrátil? Kde je Nils? Išiel na kone. Vidíš, aké je dôležité, aby rodič išiel príkladom? Skôr ho presvedčilo to, že ho Pia pozvala na nejaký výlet na koňoch a nechcel sa nechať zahanbiť. Vyzeráš unavene. Potrápila ťa Drakulová? A čo Linde Kvistovci? Striedavo oblačno. Ale držali sa celkom statočne. Pozri, toto ti posiela Emily, zoznam rastlín. Ďakujem. Pristane ti to. Zlatko, idem si zaplávať s Nilsom. Kde mám plávky? V kúpeľni. Páni, a kam si sa vybrala? Mám stretnutie. Teraz, večer? Kvôli lesu. Dobre, tak sa maj. Som rád, že si prišla. Ahoj. Bál som sa, že si to rozmyslíš. Vidím, že si sa pripravil. Áno, dobré podklady nikdy nie sú na škodu. Niečo oslavujeme? Rád ťa vidím. Výborne. Potešili ste ma, že máte záujem vyriešiť celú záležitosť mimosúdne. Od uzavretia dohody máme ešte ďaleko. Áno, ja to vidím na veľmi zdlhavý proces. Som rád, že to pán Hertford rieši s vami a nie so mnou. Keď si Eva niečo zaumieni, bojuje ako levica. Výborne, pán starosta, na to sa už teším. Takže, toto je oficiálny zoznam chránených rastlín Švédska, z ktorých sa polovica nachádza na území lesa. Aho. A čo máš ty? Len pár stavebných plánov môjho otca. Aj on chcel na tom mieste stavať. Toto je katastrálna mapa a stavebné povolenie z toho obdobia. Bile tam chcel stavať? Áno, chcel rozšíriť žrebčinec tak ako ja. A ako vieš, chov chcel založiť z Golden Gate. Áno. A ďalej? Nakoniec toho nič nebolo, lebo si toho koňa dokaličila. Myslím, že bez intervencie miestnej správy sa ďalej nepohneme. Ďakujem za pozvanie. Počkaj. Nemôžeš len tak odísť. Prečo? Pretože si ešte netancovala. V tejto chvíli by to ani nebolo vhodné. A s môjim bratom to vhodné bolo? To je trápne, nikto netancuje. Kedy si sa ty za niečo hanbila? Ďakujem za stretnutie. Ja ďakujem. Tak? Môžem považovať vec za vyriešenú? Nie, od dohody sme ešte stále ďaleko. Môžeme si na zajtra u teba dohodnúť termín? Áno, ozve sa vám moja asistentka.
asi Pera? Nie, Nils pozval Robiho. Hm. Ďakujem, ďakujem, pekne ďakujem. To ako ju boskáva? Pst, nevidí, aká je výnimočná, tak sa neboskáva. Ste ma, musí sa aj pozerať do očí. Ešte raz ďakujem. Nie, nie, Robi, stoj, Robi! Prepáčte. Robi, Robi! Nie, nie, to nevadí, naozaj. Tak ju rovno nakrájajme. Najprv si musíš niečo prijať. Prepáč, musím to zdvihnúť. Áno? Dobre, tak sa do toho pustíme. Už umieram od hladu. Ja si dám. Nils? Prečo sa s nimi nestretneš? Čo ak sa ti budú páčiť viac ako Eva s Karlom? Áno, možno sú to rokové hviezdy, majú veľkú vilu a celý deň ma budú rozmaznávať, lebo majú výčitky, že ma opustili. Ale museli to urobiť, inak by neboli slávni. Alebo ma skrátka len nechceli. Kašlem na to. Sú to idioti. Áno, ale predstav si, že tvoj otec je Robbie Williams. Nebolo by to cool, Nils? Už si sa niekedy boskával? Ani ja nie. A čo keby... Čo povieš, keby sme si to nacvičili? Chceš? Ako to myslíš? Aby sme boli pripravení, keď stretneme toho pravého. Nie som boxovací mech. A to čo znamená? Boxovací mech je náhrada za boxera. Niečo ako sparring partner? Nie, myslím boxovací mech. Bol by som len pokusný králik. Preboha, Nils, už toľko nefilozofuj. Chcela som ťa len poboskať. Nie mňa, ale niekoho, koho stretneš v budúcnosti. Mal som sa dopredu opýtať. Nils pozval Robiho a myslel som si, že bude v pohode, keď... S ním pôjdeš ako sprievod? Nevedel som, že tvoj manžel má narodeniny. Takže, prepáč. Obdivujem, ako sa staráš o brata. Ďakujem. Vážim si to. Moju bývalú manželku to privádzalo do zúfalstva. Chcela, aby sme dali Robiho do ústavu. Robi bez koní, to by neprežil. Môžem ti s tým pomôcť. Nepreháňaj a drž sa toho, čo som ti poradil. Nebude práca právnika je asi dosť náročná na čas však. Kone tiež. Ale tie ti aspoň nevyvolávajú na mobil. Pomôžem ti. Bratia Herfordovci na každej oslave, na ktorú zavítajú, spravia rozruch. Minimálne sa postarajú o prekvapenie. Ale to som predsa ja nepovedal. Alebo... Asi by si mal vedieť, že sa s Karlom snažíme zachrániť manželstvo. Kde ste s tou kávou? To poznám. Ale ten chlap vôbec nie je do teba buchnutý. Ešte, že je taký čitateľný. Bolo to súrne, keď si musel telefonovať počas oslavy? Máš nového klienta? To bola Lotte.
Aha. Neplánoval som to. Nechcel som, aby sa to stalo. Ver mi. Čo? Lotte čaká dieťa. So mnou. Sven? Sven! Haló! Sven! Sven! Čo sa stalo? Ahoj, Eva. Je tu Sven, neviem sa mu dovolať. Kobyle až riebeťu sa pohoršilo. Dobre, dobre, dobre. Len pokojne. Vezmem si tašku. Ponáhľaj sa, prosím. Potrebuješ pomôcť? Áno. Prepáč, tak neskoro. Aj to, čo sa dnes stalo. Zabudnime na to. Ahoj, Karlo. Prepáčte. Veľa šťastia. Ďakujem. A čo chceš teraz robiť? Má 37. Bola to jej posledná šanca mať deti. Vážne? Dnes majú deti aj 65-ročné ženy. Preto ešte nemusí kradnúť manžela. Nečakal som to. Čo si presne nečakal? Mám ti snáď vysvetliť, ako sa robia deti? Nám sa to nikdy nepodarilo. Sľúbil si mi, že sa s ňou viac nestretneš. A ty si sa s ňou ešte aj vyspal. Chceli sme zachrániť rodinu. Kvôli Nilsovi. Kvôli nám. Si strašný idiot. Pohovka je dosť pohodlná. Matku som nedokázal zachrániť, ale musíme sa sústrediť na žriebetko. Bola to infekcia. Taký silný zápal som nevidel. Ale plemenné kone sú veľmi náchylné. Mohla by aj ona zomrieť? Musíme stále sledovať teplotu. Dávať jej pravidelne lieky a už len dúfať, že sa jej stav zlepší. Prežije to. Veď len nedávno mala prvú narodeninovú oslavu. Áno. A čo bude robiť, keď nemá mamu? Musíme pohľadať kobylu, ktorá prišla o svoje žriebetko. Potrebuje byť pri matke. To je niečo ako adopcia. Veru. Už sa toľko netráp, že si vyletel zo školy. Momentálne nedokážem na nič myslieť. Toto je najkrajšia časť z celého dňa. Tvoja mama má toho na rováši oveľa viac ako ty. Raz ju dokonca zatkli. Mamu? Áno. Ukradla koňa. Veľmi cenu a čistokrvnú kobylu. A tak dlho na nej jazdila, až ju zhodila zo sedla. Bola ťažko zranená. A kobyla nebola už v chove použiteľná. Len čo sa mama prebrala z bezvedomia, zatkla ju polícia. To si si určite vymyslel. Si presne ako mama. Čo sa deje? Všetko v poriadku, čo skoro prídem. Mám ťa rád. A ja teba. Dávaj pozor na Starkého. Dá ti to, čo som ti ja dať nemohla, vlastné dieťa. Hlúposť, to mi nikdy neprekážalo. Ušetri ma tých rečí a choď domov, premysli si, čo chceš, ale už mi nikdy neklam. Mama?
Budem v pohode, Zlatko, len chcem byť chvíľku sama. Vieš, chlapče, niektorých dospelých človek len ťažko chápe. Ja som na svete viac ako 60 rokov a dodnes mám s tým problém. Ahoj. Čo sa stalo? Eva, išla sa prejsť do lesa. Karl? Áno. Pôjdem za ňou. Postavíš zatiaľ na kávu a zohreješ rúru na hranolky? Vedela som, že ťa tu nájdem. Náš kameň. S ním sme zvládali všetko ľahšie. Rozlúčky. Sklamania v láske. Hádky. A keď sme vyviedli nejakú hlúposť, utekali sme sa sem skryť. Chýba len zázračný elixír. Tadá! Nie. Pálenka z bazy, ktorú si pálila tvoja mama a my sme jej ju potajomky brali. Odkiaľ ju máš? Recept som si samozrejme zobrala. Počkaj. Myslíš, že je ešte tam? Vážne? Tak si pripíme. Lotte čaká s Karlom dieťa. To je hrozné. Na čo chceš ešte čakať? Eva, ktorú som predtým poznala, by sa rýchlo rozhodla. Čo ešte viac ti musí urobiť, aby si pochopila, že mám strach? Ty? A pred čím? Že by sa ti mohli otvoriť ďalšie dvere? A ak to budú dvere do šachty? No, veď ty si už v šachte. Bože, čo už vôbec nedávate pásť kravy na lúky? Museli sme zmenšiť stádo a pastviny sú príliš ďaleko. Ako za starých čias. Omladol som o 20 rokov. Áno, už si nám nachystal kávičku a hranolky? Určite ste chceli tie z rúry a bez tuku, ale káva je len zalievaná. Ó, otec. Sven, odkedy sa ti premávajú rezne po kuchyni? No tak prepáč, to je náš pes. Kasper je pes a dokonca cvičený. Áno. Starky robil večeru.
Zlatko, je mi ľúto, že si to musel ráno vypočuť. Nič sa nedeje. Niečo také som tušil. Raz som videl, ako ju otec poboskal. Nech sa deje čokoľvek, vždy ťa budeme s ockom ľúbiť. Mhm. Počula som, že žriebetko žije, ale prišlo o mamu. To je veľmi smutné. Nepoznala som tvojich rodičov. Ale som si istá, že to bolo pre nich veľmi ťažké, keď sa ťa museli vzdať. Na ten deň, keď som ťa prvýkrát držala, si pamätám, ako by to bolo včera. Cesta zo Štokholmu bola nekonečná, išla som zošalieť. Keď ťa priniesli, bol si malý batúštek v žltej deke. A už vtedy si mal v očiach ten šibalský pohľad. Zobrala som ťa na ruky a ty si si nahlas odgrgol. A potom si zývol. A už som ťa z rúk viac nepustila. Neviem, aký je to pocit priviesť na svet vlastné dieťa, ale neviem si predstaviť, ako sa dá milovať ešte viac. Myslela som, že od lásky ťa rozpučím. A tak je to dodnes. Ale to neznamená, že nechcem, aby si sa stretol so svojimi rodičmi, ak si to želáš. Naozaj si ukradla koňa? Golden Gate? Áno, keď sa tak nad tým zamyslím, tak to bola krádež. Vedela som, že Rada jazdí rovnako ako ja a nechcela som, aby z nej spravili len kobylu na chov. Prečo si mi o tom nepovedala? Chcela som na to zabudnúť. Premýšľala som a chcem spoznať svojich biologických rodičov. Viem, že je to pre Nilsa dobré, ale neviem, čo to bude znamenať pre mňa. Mám strach, že ho stratím, keď spozná svoju mamu. A ešte k tomu Karl, ktorý čaká dieťa s inou ženou. Eva si najlepšia matka, akú môže mať. Máte perfektného syna. Ak Karl potrebuje niečo iné, ty to už nezmeníš. Eva? Rozhodni sa čo najskôr. Pokojne, pokojne. To je ono. Dobre, Nils, môžeš ju vypustiť. Ale buď v strehu. Tak, hoď. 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 No, koho to tu máme? Koho to tu máme? Poď. Poď. Poď k svojej novej mame. Choď k svojej mame. To je on. Rozumejú si. Vyšlo to. Áno. Dobre. Ide za ňou. Poďte pekne, poďte. Prijala ju. Poďte. Dobre to zaviaš. Výborné. Zober si vidli a naháčim tam seno. Dúfam, že mi nenesieš zlé správy. Ľudia, ktorí kočujú lesy, nič dobré čakať nemôžu. Ocko hovorieval, že ľudia by mali častejšie chodiť do lesa, lebo je to výnimočné miesto. Ľudia, zvieratá, aj rastliny. To si si zapamätal veľmi dobre, Robi. Áno, viem. Super. Ako sa máš, Riebe? Má sa dobré. Kobila ho našťastie prijala. A tvoj Nils je prirodzený talent. To musel zdediť po tebe. To asi ťažko. Nils je adoptovaný. To som nevedel. Kvôli tomu pádu z konia som nemohla mať deti. To je mi ľúto. Vlastne, ani nám so Sarou to nevyšlo. To ma mrzí. Nemusí. Má dieťa s iným mužom. Zrejme bola chyba vo mne. Ale to je jedno. Počuj, keď niekto niekoho poboská, musí sa mu pozerať do očí. Muž sa ti musí vždy pozerať priamo do očí, aby si vedela, že ťa miluje. Karl to všetko pokazil. Ďakujem, Robi. Všetko? Ak si si to ešte nevšimla, tento môj úžasný braček je moja tajná zbraň proti ženám. Zaberá takmer vždy.
Môžem ti ho odporučiť a pokojne ti ho požičiam. Páči sa mi, že je úprimný. To hovoria všetci dospeláci, ale pravdu nechcú nikdy počuť. Však, ha? Nie, s tým nesúhlasím. A teraz na čo myslíš? Že sa bojím zmien, ktoré ma v krátkom čase čakajú. A ty, Per? Per, daj si odchod. Niekedy nedá pokoj. Per, vyklop to. Nevadilo by mi, keby som bol súčasťou tých zmien. Stačí? Spokojný? Áno. Úprimnosť nadovšetko. Počkaj. Áno? Ste si istí? Áno, Nils Christiansson. Už zajtra? Tak dobre, áno, áno. Prídeme, áno. Ďakujem, do počutia. Nils? Volali zo sociálneho úradu. Je mi to ľúto, ale tvoja mama už nežije. Ale tvoj biologický otec je naživé. Zajtra sa s ním stretneme, býva neďaleko. Nils! Nils! Vždy budem na tvojej strane, nech sa deje čokoľvek. Výlet, ideš s nami? Prepáč, ale nemôžem. Nils, nie si boxovací mech. Pre mňa nie. Ver mi. Dnes sa stretnem s biologickým otcom. To je super. Ak to bude robiť Williams, vypýtaj mi autogram, dobre? Ahoj, maj sa. Počúvaj, čo ti poviem, chlapče. Nech sa stane čokoľvek, nejako to neovplyvní to, čo k tebe cítime. Dostaneš odpovede, ale sám zistíš, že nie sú dôležité, lebo to najpodstatnejšie už vieš. To je nejaký vírus? Z prasaťa sa stal pes a z veterinára filozof? A ty? Z pojašanej divošky sa stala nudná advokátka. Kde je ocko tak dlho? Mal nás tu čakať. Neviem. To je jedno, poďme dnu. Dobre. Prepáčte, prosím. Ahoj. Zbehlo sa to tak rýchlo. Ty? Vy? A to nemôže byť pravda. Ty si môj otec?
Moment, moment. To musí byť nejaká chyba. Mal prísť biologický otec nášho syna Nilsa Christiansona. Myslím, že sme tu všetci správne. Môžem s tebou hovoriť. Najlepšie o samote. Len na moment, Karl. Teba som tu teda nečakala. Myslíš, že ja vás áno? Nemal som ani tušenie, že máme v rodine ešte nejakého potomka. Ale keď je to tak, preberiem samozrejme plnú zodpovednosť. Možno som ťa minule zle pochopila. Nehovoril si, že nemôžeš mať deti? Robi je Nilsov biologický otec. Čo? Robi? Som tu ako jeho poručník. Nechcem ho do toho zaťahovať. Bol by z toho úplne vedľa. Tak čo budeme robiť? Ako sa rozhodnete? Môžem Nilsovi povedať, že ja som jeho otec. Bolo by mi cťou. Nils má svojho otca. Nepotrebuje ďalšieho, ktorý ani nie je jeho vlastný. Alebo mu povieme pravdu. Pravdu? Nils, Robi je tvoj biologický otec. Je mi to ľúto, doteraz som o tom nevedela. A kto bola moja mama? Viem len to, čo som sa dočítal v spise. Volala sa Marina. Bola to naša domáca. Pochádzala z Rumunska. Na tejto fotke je s Robim. Už tehotná s tebou. A čo sa teda stalo? Robim mal ťažkú autonehodu. Marina bola na mieste mŕtva. Ale teba zachránili. Robi bol dlho v kóme a lekári povedali, že aj keď sa preberie, už nikdy nebude normálny. Môj otec, tvoj starý otec, bol v tom čase chorý a myslel si, že najlepšie pre všetkých bude, keď ťa dáme na adopciu. Aby si bol šťastný a vyrastal v kompletnej rodine. S rodičmi, ktorí ťa budú milovať. Takže ste ma nedali preč, pretože ste ma nechceli? Nie. V tejto chvíli by nebolo dobré, aby si o tom hovoril s Robím. Dúfam, že to pochopíš. Nils, vždy budeme pri tebe, jasné? Nils. Potrebujem čas. Ja tiež. Ako sa máš? Mala som sa aj lepšie. Ja tiež. Nemôžem viac čakať, kým sa rozhodneš, Karl. Čo? Každý by mal ísť svojou cestou. Nájdeme spôsob, aby to Nilsovi neublížilo. Ty si o tom vedel však. Traja muži a jedno tajomstvo. Bjorn, Bile a ja. Dúfam, že to bolo posledné tajomstvo. Nie tak celkom. Bile ho vždy ťažilo svedomie kvôli tvojmu pádu z koňa. Ale vedel, že lepšiu matku pre svojho vnuka by si nemohol prijať. Áno. Ako sa cítiš? Som v pohode, mama. Nemusíš sa báť. Vieš, v triede som mal jednu spolužiačku, Sveju. Bála sa, pretože rodičia jej pohrozili, že ak prepadne z matiky, preložia ju na inú školu.
Sľúbil som, že jej pomôžem a nabúral som sa do počítača nášho matikára. Ale Sveja dala správne odpovede všetkým. To bolo od nej hlúpe. Pekná. Ale Eva sa mi páči trochu viac. Myslíš? Eva je perfektná mama. Predstav si to. Robby je tvoj otec. Robby Williams to nie je. Ale mám ho rád. Je fajn. Poď, Nils, poď! Nie je to nácvik? Nie, tentoraz nie. Zbabelec! Máš strachy so mnou na ten výlet! Ja sa nebojím. Ale áno! Odvolaj to, nie som žiaden zbabelec. Ty! Zbabelec! Prosím, pani advokátka, nabrúsili ste si nože? Bude to dlhý a ťažký boj. Pre mňa, za mňa. Ja som za mimosúdnu cestu, hoci zdlhavú. Nič z toho nebude. Ako to myslíš? Zmýlila som sa. Nemala som v rukách dôkazy. V lese nie sú chránené rastliny. Mala by si niečo pozrieť. Les ostane tak, ako je. A rozhodol som sa ho pomenovať po tvojej mame. A čo bude so žrebčinom? Nebude to ľahké, ale niečo bude musieť vymyslieť. Tak tu ste. Poďte, čakám vás. Dohodli sme sa. Vážne? Tak to ma teší. Aspoň môžem ísť na obednejšiu pauzu. Ďakujem. Tak čo? Vyriekli nad lesom smrteľný ortiel? Potom sa všetko obrátilo na dobré. Áno, ale teraz si robím starosti, čo bude so žrebčínom. Zrazu ťa trápi žrebčín. Áno, bola by to veľká škoda, keby v obci neboli kone. Aha. Čo sa tak pozeráš? Len tak. Nevidel si Nilsa? Celý deň sa neukázal. Myslím, že bude pri koňoch. Per? Nie. U nás nie je. Nils a Robby? Idem tam. Vráca skoro, nosíš Kasparovi šťastie. Dnes má tu súťaž z doly. Kaspar, musíš vyhrať. Určite. Ahoj. Ahoj. Nevideli ste Nilsa? Nemajú tu kone, asi išli jazdiť. Ale neviem kam. No, viete, ja si tuším, kam mohli ísť. Išli... Podpichovala som ho. Povedala som mu, že sa neodváži ísť na Billmanov chodník. Oh. Nie je sám, išiel s ním Robby. Áno, ale Robby vie, že to nesmie. A už vôbec nie na Billmanov chodník. Idem hneď za nimi. Priveď mi konia. Si istá? Mhm. Dobre.
Robi, napadlo ti niekedy, že by si mohol byť otcom? Áno, Per mi to všetko vysvetlil. Povedal mi, že sa so mnou niečo stalo a preto som iný než ostatní. Že nikdy nebudem dospelý a zrejme nebudem môcť mať vlastné deti. A máš rád deti? No jasné. Deti mám najradšej zo všetkých. Deti nikdy neklamú. Aj keď niekedy hovoria dosť protivné veci. Bol by z teba perfektný otec. Áno, ďakujem. Ale z teba tiež. A ty by si nechcel byť mojím otcom? Ja? Áno. Súhlasíš? Ocko. Oci. Ocko. Oci. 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 Ocko. Volá sa čokoláda. Však to spolu zvládneme. Asi by sme mali začať aj bez nej. Skôr než bude z doly klobása a z Kaspara šunka? Prvá disciplína. Pohľad! Per, to je ten pohľad! Povedz, Robi, čo to stváraš za kúsky? Prečo si zobral Nilsa na jazdu a rovno na Bellmanov chodník? Zbláznil si sa? Mal som ti to dopredu povedať, ja viem. Čo sa má stať, stane sa. Mrzí ma to. Isté. Hop! A hop! A sem! A hop! Za túto disciplínu dostáva bod Dolly. Ako vám to ide? Ahoj. Podľa toho, koho sa pýtaš, niektorí z nás majú menšiu krízu. Ešte sme neskončili. Výborne. Rozhodne teda posledná disciplína. Packa, Dolly. Najľahší povel zo všetkých. No tak ukáž, Dolly, daj packu. Packu. Dolly, nenechaj ma v štychu. Rezervoval som reštauráciu. Od zajtra nedostaneš žiadnu maškrtu. Packu! Daj packu. Zdá sa, že Dolly nemá svoj deň. Packu. No. Packu. Toto by mal zvládnuť každý pes. A teraz je na rade Kaspar. Do toho, Kaspar, si najlepší prasopes na svete. Sústreď sa. Daj packu. Daj packu. Daj packu. Áno! A máme víťaza súťaže. A
Matilda, ďakujem, že mi pomáhaš. Tvoje jedlo chutí stokrát lepšie ako v tej noble reštaurácii. Nesmeje sa na jeho vtipoch. Tak im musíme rýchlo odniesť ďalší chod. Tak skoro? Áno, potrebujem citrón. To ich rozosmeje. Pozrite sa, na koho som natrafil. Bol v krčme a hral šípky. Tak to už teraz nevíde, tak potom nevie. To. Nalial som ho kávou, mal by to ustáť. V pohode? Áno. Áno, tak... Choďte prosím rovno do záhrady a ty Robi zober víno. Je to strašne napínavé. Nemohli by sme to robiť každý víkend? Víno, víno, víno. Opatrne, poháre. Ďakujem. Ďakujem. Celkovo to ide. Ďakujem, Robi. Nádherné. Čo? Dostala som skvelý nápad. Áno? Akú stávku by ste mohli s Bjornom uzavrieť? Ten, kto dá dokopy lepšiu kapelu, môže ísť so mnou na romantický výlet do Malmö. Kaspar, tomu sa povie psí život. Ak sa starí nechcú boskávať, musíme ich zaskočiť. Máš pravdu, toto miesto je magické. Život v Smogene bez tohto lesa si neviem predstaviť. Hovorila som s Larsom a Matildou. Predajú ti za dobrú cenu pozemok pri jazere. Čo? Ako sa ti to podarilo? To je úžasná správa. Ale je tu jeden problém. Potrebujem dobrého právnika, ktorý urobí zmluvu. Nemáš tip? Ha ha ha.